Zástupcovia mesta pozývajú obyvateľov ulíc Vladimíra Klementisa, Juraja Slotu, Teodora Tekela, ako aj širokú verejnosť na prezentáciu k pripravovanej rezidentskej zóne R6. Stretnutie bude vo štvrtok o 17:00 v Malej aule Univerzity svätých Cyrila a Metoda na Bučianskej 4. Regulované parkovanie tu spustia po osadení dopravného značenia. Za parkovanie v tejto zóne budeme platiť non-stop. Celosvetovú kampaň Hodina Zeme podporí mesto aj tento rok. V sobotu od 20:30 do 21:30 vypne samospráva osvetlenie Dominant na hlavnej ulici. Ku kampani sa s hasnutým svetlom môžete pridať aj vy. Ak ste od minulého roka živnostník, daňové priznanie podávate online. Do konca marca sa musíte zaregistrovať na daňovom úrade a uzatvoriť dohodu o elektronickej komunikácii. A to aj v prípade, že chcete predĺžiť lehotu na podanie priznania. Registrovať sa môžete na stránke slovensko.sk alebo vyplňte formulár na stránke finančnej správy.